čus lidičky, keď dáte asi housku do toho kúk, tak vás to premení na mačku. Kúknite teraz mačka, ja sa vyspomnem. Dobre, vezmeme túto housku. Dobre, vezmeme. Musíme ju zobrať pekne. Takto túto hornú. Dobre, takto vyskačeme tam. Takto vyskačeme sem. Tak ako u tej myši. A musí to byť fialový elixír. Pokiaľ to nebude fialový, ale zelený, tak to potom sa stanete myšou. Uchnite, hodíme to tam. To tam fialový. Dal som tam housku. Vilko, mňa to vyhodilo. Tak ho znova. To vidíte, máš ako super onú bundu. To máš ako super bundu. Nevypadla Wi-Fi-na. No ale si už bude zatvorený obchod zase. Čo si nervózny, červík? Zabudla som mu kúpiť pizzu. Jaj, Mama mi ju dovolila zjesť. Tak ja som nevedela, ktorý máš ešte koľko pizzy. No dobre, tak ideme na to znova. je lepšie než druhý. Toto som nechcel kliknúť. No dobre, tak ako sa stať myšou? Mačka to máme. Teda nie ako sa stať myšou, ako sa stať mačkou. Máme pomalého. To je, bežíme. Čapneme housku. Ne, to není tá. To tiež není tá. No to je podľa mňa jedno, no tak bežíme housku. A pokiaľ vám nevyjde zelený, no tak to skúšajte, kým vám nevyjde. Keď tak, pri najhoršom to skúšajte dvakrát. Nechceš si vyskúšať dres? Nevyskúšame dres? Dobre, skočíme tam. Bežíme. Hopla. Dobre, dropujeme to tam. Dobre, vidíme, že tam je zelený, ten nechce. Čiže aby nám to hodilo tento... Ne, tak nič. Zajtra na večeru. Tak nič, musíme to skúsiť znova. Takže čapneme. Týkať toto. To nie, tak čapneme toto. Tak a uvidíme, či nám to konečne hodí. Dobre, či nám to hodí ten film. Kto tam je ten môž? Tričko dole, gáte dole. Ale na Vianoce on je tak Tak kúknite, hodíme to tam. Vilko, chceš byť mačka? No poď, ideme skúšať. A že tak toto? Vilko, stále je zelený. Prečo je zelený? Tak, Spartak, originál dres je iba triko. Oni nemajú komplety, Branko. Ježišmarja, nechcete čaj alebo kávu? Tak Spartak, to neviem, čo má na oficiálny. počkaj, či nám... Taký istý, jak majú. Není to zelené. Tak deti, až vám to hodí fialové, no tak môžete. Čaute.